Dnes skrásnima jom za to, aby sme ho postavili tej našej krásnej dievke, tej Rožňave. A keďže je tu gazda z Rožňavy, tak sa ho samozrejme aj musíme opýtať. Dovolíte, aby sme postavili aj toho roku mája? A samozrejme, že dovolím každému, kto takýto krásny strom donesie. Vlastne predvečer 1. mája a som veľmi rád, že tieto tradície sa u nás v meste zachovávajú a budeme sa snažiť, aby aj do budúcna tak bolo. A isté človeku srdce poteší, keď vidíme vystupovanie týchto malých detí, veľkých, starších, mladších a vidíte, koľko ľudí sa tu zíde. Ja si myslím, že to je krásna predzvesť vlastne mája. Dobre se mi, Maja!